Čo vám prvé napadne, keď rozmýšľate nad zhotovením vašej novej webovej stránky? Pozriete si, kto je v okolí, v meste, v širšom okolí, kto vám vie s tým pomôcť. Rátate s tým, že keď sa osobne s tým človekom vidíte, stretnete, tak, že jednoducho tá spolupráca pôjde lepšie a zároveň je tam tá dôvera. No ale to je jedno tajomstvo, tá dôvera, ktorú si vy myslíte, že máte voči tomu programátorovi z mesta, tak nie je úplne podstatná. Poznám kopec skúseností za 10 rokov v tomto biznise, kde tí programátori nedokončili webové stránky, zatvorili sa pred tým klientom, nedvíhali telefóny, tá geografická blízkosť je naozaj len psychologický jav. Oveľa lepšie riešenie je sa pozerať na to, kto má čo za sebou, kto vám čo hovorí a hlavne na referencie. Pokiaľ sa pozriete na referencie, tak jednoducho prídete na to, v akej kvalite tá daná firma zhotovuje webové stránky. Môžete prípadne si aj zavolať na nejakú tú referenciu, aby ste zistili, či tá spolupráca naozaj prebehla v takej kvalite, ako vám sľubuje ten daný dodávateľ. A toto je oveľa väčšia istota, aby ste boli na konci dňa spokojní, prečo práve my by sme vám mali zhotoviť vašu novú webovú stránku. No, samozrejme, každý vám povie, že to robíme úplne inak, my sme tí výnimoční, my sme tí najlepší. My to robíme inak, neviem, či sme najlepší, ale robíme to inak. Robíme to tak, že máme za sebou 60 000 predajov v 4 krajinách, od Prahy až po Bukurešť. A zároveň máme aj tie teoretické znalosti, osobne mám vyše 200 prednášok konferencií v obore internetového predaja. Čo to značí? Naša konkurencia a vaši potenciálni ľudia, ktorí vám vedia zhotoviť webovú stránku, sú programátori. Programátori nemajú skúsenosť hlavne s predajom. Dnes už stránky nie je potrebné programovať pri trošku lepších vašich znalostiach a možno, že trošku viac času, keď ste mali, tak tú stránku si možno, že vyskladáte aj sami. Niekedy bola výhodou mať vôbec nejakú webovú stránku. To znamená, že ste potrebovali nejakého programátora, alebo tie systémy ešte boli predsa len také, že bez programátora by ste si nevedeli dať rady. Ale vašou konkurenčnou výhodou bolo, že ste mali tú webovú stránku, tých stránok nebolo veľa, čiže aj na Google ste boli vysoko a jednoducho ste boli konkurenční. Dnes už má každý webovú stránku, dnes už nie je podstatné, či máte webovú stránku, dnes je podstatné, či máte dobre spracovanú webovú stránku, či strecha neskončí vo dverách a dvere na streche, ale práve naopak, tá stránka by mala mať hlavu petu. Ale z hľadiska predaja. To znamená, že mal by vám ju stavať niekto, kto má skúsenosti s predajom, vie, čo na tej stránke má byť a kde to má byť umiestnené, tak aby na konci dňa vás ľudia kontaktovali, či už telefonicky, osobne alebo e-mailom. Pri všetkej úcte k programátorom, oni majú skúsenosti s programovaním a v živote predávajú len svoje programátorské služby. To je veľmi málo na to, aby boli motivovaní napríklad aj chodiť na tie konferencie, prednášky o predaji, o biznise, aké dôsledky, aké následky majú ich činy, ich rozhodnutia na váš ďalší biznis, ako vám tú stránku vyskladajú. A veľakrát sa stane, že jednoducho tí programátori sa vás osobne pýtajú, že ako chcete mať tú webovú stránku, že ja vám ju vyskladám. To je hneď prvý zle zapnutý gombík. Malo by to byť tak, že práve tá pridaná hodnota, to znamená, že ako má vyzerať tá webová stránka, tu by mal ovládať programátor, vám by mal poskytnúť riešenie, návrh a vy už sa zariadíte, či tú stránku chcete alebo nechcete, či vám to dáva zmysel alebo nedáva. Ale mal by vám opísať, že toto je preto tak, aby vám to potom neskôr predávalo. Lebo vy keď si budete navrhovať stránku, tak v prvom rade sa zamyslíte, dobre, tak toto bude minimálne na 3 dní kreslenia na papier, že ako chcem mať kde, čo na tej webovej stránke. Ale toto nemá byť ani vaša úloha, lebo nepredpokladám, že máte expertízu v tejto danej oblasti. Zrejme sa venujete úplne inému biznisu, úplne v inom segmente a jednoducho, pokiaľ nemáte niekoľkoročné skúsenosti, 8 hodín denne so psychológiou predaja na internete, so psychológiou farieb, aké prvky na tom webe majú byť, kde majú byť rozložené, tak mám veľké obavy, že tá stránka by síce bola postavená, ale nie tak, aby aj vám predávala produkty, ktoré vy viete dodať. Naopak, čo my vám možno, že vieme ponúknuť niečo navyše oproti možno, že iným firmám, je to, že ako som spomínal, máme za sebou 60 000 predajov. Na tých 60 000 predajoch sme namerali väčšinové správanie návštevníkov webovej stránky a samozrejme logicky tá väčšina, keď sa trafíme do tej väčšiny, do toho správania tej väčšiny,
tak to vám na konci dňa vygeneruje logicky najvyšší dopyt. Pokiaľ vám tieto informácie dávajú zmysel, tak radi vás privítame, radi s vami budeme spolupracovať a verím, že budete nadmieru spokojní, tak ako máme nadmieru spokojných drvivú väčšinu našich klientov.